Tak, zdravím vás, milí priatelia. A dnes by som vám chcela odovzdať nejaký odkaz z kartičiek, ktoré sa volajú Zlatý tarot. V poslednej dobe sú moje obľúbené, pretože majú nádherné farebné obrázky a ja mám veľmi rada farby, pestré farby. A tiež mi rozkrývajú ich symbolické obrázky, nádherné posolstva. Takže toto je moja cicka, Luna. Samozrejme musí byť pri mne ona vždy, keď nahrávam alebo vykladám karty a robím rituály vnútri alebo aj na chalúbke. Tak ona je moja sprievodkyňa na tejto ceste. Už vyše 2 roky mi pomáha. No, spolu tvoríme, že? Cici, Luna. Moja Luna. Dobre, takže dnes ma to povolalo k týmto kartám a dala som otázku, ktorú mi ľudia často kladú teraz, v tomto čase, v poslednej dobe. Samozrejme, že čo vykladám alebo robím posolstva pre iných, tak samozrejme, že sa týkajú aj mňa hlavne predovšetkým. Vždycky to tak je, že tí, čo pracujeme s kartami, alebo sme nejakí proste poslovia svetla, sprievodcovia a tak ďalej, tak vždy je to predovšetkým aj pre nás veľké posolstvo. Tak ja by som začala možno prvou kartou, ktorá sa volá Kráľovná palíc. Tak ešte by som povedala, že karty ja vykladám takou formou, že niekedy si pozriem knižku, ale odjak živa to proste robím intuitívne, takže potom sa nevzrušujte niektorí, že to vôbec taký význam nemá v knižke a podobné veci. Takže môj výklad je intuitívny, to, čo mi prichádza. Otázka bola, alebo teda oblasť, ako môžeme byť teraz prospešní v tomto čase pre seba, pre svoje blízke okolie, kde žijem, a vôbec pre zem, pre vesmír, pre ľudstvo, so svojimi darmi. Ako vlastne ja môžem pomáhať, byť prospešná. V prvom rade už dlhú dobu mi prichádza veľa ľudí rieši hojnosť. Riešime hojnosť, materiálne veci. Samozrejme sme na zemi, takže ich potrebujeme, alebo teda je to fajn, keď to máme, hej? Ono je to tak, že hojnosť není čisto peniaze, hej? Ja to vnímam už dlhú dobu tak, že keď ja cítim už svoje dary, vnímam ich, tak cítim cez srdce, alebo teda si myslím, malo by to tak byť, cez srdce, že ja si to prajem to ďalej odovzdávať, áno? Prajem to ďalej dávať zo srdca. Zo srdca, cez svoje dary. Ale to neznamená, že to budem robiť, ako si niektorí myslia, zadarmo. Hej? Že tiež samozrejme potrebujeme peniažky všetci zatiaľ. Alebo teda, keď mi pasuje, tak za nejakú výmenu, za nejaký barter, za nejakú službu, za niečo. Aj to je možné. Vždycky si to treba proste precítiť, že ako mne to vyhovuje. No, takže to tak na úvod. A vlastne teraz idem k tej karte. Kráľovná palíc. No ona je úplne prenádherná. A pre mňa, ja tam vnímam posolstvo, že je to žena, ktorá už je v svojej sile. Je už kráľovná pre seba, pre svoje okolie. A ona už drží tú palicu pevne v rukách a je aj dostatočne uzemnená. A ona už je pripravená na nejaké nové projekty, na niečo nové, čo si už vlastne dlho v sebe
pripravuje niečo ponovom robiť, alebo treba v spolupráci s niekým iným podobnými bytostiami a niečo vlastne odovzdávať cez to srdce zo svojej hlbokej podstaty, cez svoje dary, vlastne pre to ľudstvo. Niečo robiť, hej? Ona je už na to pripravená a tie projekty buď už začína, alebo prídu, alebo už ich robí. Ďalšia kartička je 4 pohárov. Tak tu vnímam, že to môže byť s nejakým mužom, môže ona spolupracovať, začať, alebo už spolupracuje, alebo je to jej vnútorný muž. Sú tu dary, ktoré on už má, alebo ona vedľa seba, už ich vníma, už s nimi pracuje. Ale vesmír núka ďalšie dary. A on si ich naplno uvedomuje. A to je presne to, čo vnímam, že nové formy, nové spôsoby tej práce, kedy proste ona už sama začne robiť zas niečo nové. Lebo ono by to bolo, povedzme si, nuda. Stále do kolečka trebárs iba vykladať karty pre mňa by bola nuda. Áno, mám to rada, ale ja mám rada pestrosť, keďže som ešte aj strelec, čiže vo mne je oheň celkom fajný. Čiže ja potrebujem stále nejaké zmeny. A stále hľadám nejaké nové formy. Čiže tu vesmír už tie formy posiela. No, tak a táto kartička 6 mečov. Tu je už žena, zás nejaká kňažka, veľkňažka, nejaká čarodejka, áno, vedma, ako si ju nazveme. Ona už ide na novú cestu. Zas tá karta ďalšia ukazuje, že ona je v modrom, ona úplne cíti svoju intuíciu. Ona proste ide aj cez tie pocity, emócie, ona ide cez to srdce, ona je už na novej ceste. Ona už proste je v tej loďke, ona už ide. No, pekne tie kartičky na seba navezujú, krásne. Aha, hviezda. No, môj vlastne deň narodenia je 17. Čiže ja tu mám tiež aj tú hviezdu v dátume. Tak nie iba ja, aj tí, čo pozerajú. Jednoducho, tá žena už cíti v sebe tie kvality. Ona je už, poviem to tak, hviezdou sama pre seba. Hej, aj pre svoje okolie, už ju tak vnímajú. A ona vlastne je spojená aj s tou intuíciou, s tým mesiacom, proste s tou ženskou kvalitou v sebe. Ona už používa tieto dary, napojenia s vesmírom, napojenia so zemou. Hej, vie pracovať so svojimi emóciami, pocitmi, citmi, so svojím vnútorným ohňom, so živlami. Ona už krásne si to tam ide, tú svoju cestičku. Hej? No, presne, čo hovorím. Nádherná karta, túto milujem, je sila. Tu je už žena, ktorá vlastne má tú svoju šelmu. Áno, aj ja mám tú svoju šelmu, ale v menšom teraz, v tomto živote. Mám čiernu šelmu môjho malého čierneho pantera Lunu. A vlastne ona už si s ňou kráča, s tou svojou silou, hej, to predstavuje tú silu symbolicky. Už si s ňou vykračuje a proste už to odovzdáva. Len stále hľadá, ona teda tie nové, jej už same prichádzajú vlastne tie nové projekty, nové zamerania, nové spôsoby, nové misie, noví ľudia do cesty jej prichádzajú alebo budú prichádzať. Každý si to je trošku inde na tej úrovni svojho vedomia. Hej, niekomu to ešte len začne, sa rozprúdi o 100-200, lebo teraz tie energie každý deň sú mega silné. To už ani sa nedá zdieľať, že čo každý deň ja zažívam, ale tak veľa ľudí mi to hovorí, zdieľame to spolu, že fakt je to už riadna pecka. No, veď na toto sme čakali celé životy. Že teraz vlastne tú Zem sme si vybrali za svoju domovskú planetu. Bolo to tu dosť ťažké,
zadebnené, ale teraz vlastne posledné roky sa to veľmi, veľmi krásne rozhýbava, takže potrebujeme vlastne to tu rozprúdiť už, to vedomie tých ľudí a samozrejme predovšetkým svoje, samozrejme. A toto už sú vlastne, karta sa volá 10 pentáklov, že to trúlica plná hojnosti, tak môže predstavovať samozrejme hojnosť peňazí, hojnosť materiálnu, lebo jasné, že ju potrebujeme tu na zemi pre seba samého, alebo aj pre tie nové projekty, hej, ktoré sú trebárs nejaké veľké pre celé ľudstvo, tak treba aj tam tú hojnosť. Takže vlastne, ako sa hovorí, že za svoje dary, za svoju prácu dostávame aj plácu. V rôznych formách, v rôznych podobách. Či už cez dary hmotné, či už cez financie, či už cez rôzne nové projekty, nových ľudí, ktorých stretneme, nové úžasné miesta, na ktoré ideme, pretože aj to nie je náhoda, na ktoré miesta my ideme. Tie rozsvecujeme. Máme svoju misiu aj na týchto miestach. Preto ja milujem proste tu po našom okolí Zlatomoravecku chodiť na silné, krásne, energetické miesta s vami a rozsvecovať vo vás tie spomienky, lebo nie je náhoda, na ktoré miesta idete. A tam sa spúšťajú obrovské informácie, kódy. Samozrejme, mne takto sa spustilo veľa vecí, veľa informácií, veľa darov. Takže aj to je možnosť, že môžem s vami chodiť na takéto miesta. V našom blízkom okolí je ich naozaj veľa. Ďakujem za to. A toto sú už vlastne tie kartičky, hej, Zlatý tarot. Takže takéto posolstvo krásne mi dnes sa poskladalo, takýto krásny príbeh z týchto kariet Zlatý tarot, ktoré ja načítavam, ešte raz hovorím intuitívne. Neriadím sa veľmi knižkami týchto vykladacích kariet, pretože mne vlastne, keď si vyložím už pár kariet, niekedy stačí úplne aj jedna, tak sa mi tam rozihra celý príbeh, čo úplne milujem. Takže by som vám ešte rada povedala záverom. Používajte svoje dary. Je to teraz veľmi dôležité a tiež sa spájajte, keď to tak cítite, s ľuďmi podobného zamerania, ako ste vy, čiže s krásnymi svetlými bytostiami a robte tie projekty, ktoré vám prichádzajú do vášho vedomia. Veľa odvahy na to treba, to som už zistila dávno, ktorú ma proste cvičia už dlhé roky, trpezlivosť, vytrvalosť a kopec iných kvalít. Ale vás prosím, že je to veľmi dôležité. Rozvíjajte v sebe svoje dary. Stretávajte sa s ľuďmi, zdieľajte tieto informácie, ktoré k vám prúdia. Verte si. Je to dôležité. Pretože len takto môžeme si vybudovať ten svoj raj na zemi, tú našu novú zem. Každý deň snívajte s otvorenými očami. Ja už ako... Toto je proste moje, to snívanie. Ale samozrejme, že je dôležité aj tie projekty alebo tie naše zámery dať aj do tej hmoty. Nie iba snívať, ale sú dôležité teraz tie skutky. Tak ešte by som vám chcela povedať tak informatívne, že kto chce odo mňa nejaký výklad kariet, teda cez kartičky informácie, tak je to možné aj naživo sa stretnúť, alebo teda online nejakým spôsobom sa dohodnúť. Dá sa to tak aj tak, komu je čo milé, príjemné, alebo podľa toho, kde, ako ďaleko sa nachádza, aj keď to už nemusí byť vôbec prekážka, keď sa chceme s niekým stretnúť osobne. Takisto robím sprevádzanie teda tým našim okolím, miešam rôzne
energetické esencie osobné, alebo aj na očistu domova a tak. Takže dnes takýto krásny odkaz. Majte sa krásne, držte sa, verte si, odvahu, obrovskú vám prajem odvahu a vášeň a iskru do života, aby naše životy boli živé a aby sme neboli chodiace mŕtvoly. To nám prajem všetkým, aby sa tieto projekty stále viac a viac rozvíjali. To teraz ja mám takto v sebe veľmi, veľmi, veľmi ukotvené. Takže majte sa krásne a kľudne sa mi môžete ozvať aj do správy cez Messenger a vieme si všetko dohodnúť osobne. Tak, užívajte si prírodu jesennú, je prenádherná. Všetko, čo vám pomáha, hudba, koncerty, tanec, byť so zvieratkami, so stromami. Jednoducho, to, čo kto potrebuje pre seba, to si doprajte. Tak, a ja už budem pomaličky končiť. Tak, majte sa krásne, pekný čas, papa.